Fanúšikovia Petrovi ďakujú. Pre Petra je to 51. víťazstvo v kariére, ak teda rátame aj tie víťazstva ešte predtým, než sa dostal do Liquigasu, dnes už Cannondale. Záznam ešte raz záverečného špurtu. Karol Lipovský z toho fanklubu Petra Sagana povedal, že takú podporu, ako tu má Peter, nemôže ju mať, alebo nemôže z ňou rázať ani Fabian Cancellara, takýto skvelý cyklista. No, dico sempre, nessuna vittoria non è facile, anche oggi era arrivo abbastanza impegnativo. Nostra squadra Cannondale ha dimostrato che siamo forti, abbiamo tirato tutto il giorno. Poi l'ultima salita abbiamo fatto noi, che poi i miei compagni di squadra sono rimasti con me e ancora erano capaci di tirarmi volata, allora devo dire molte grazie per loro e oggi buon lavoro. E ha dimostrato lei anche tutta la squadra la forma, allora se guardiamo avanti per il Tour de France. Sì, certo, siamo qua per fare prova prima di Tour de France e abbiamo visto che possiamo fare bene anche là. Qua era primo scalo e Tour de France vogliamo fare bene per Maglia Verde. Grazie, complimenti. Grazie. Vidíme, že Peter povedal, že ladí teda tú formu na Tour de France, kde sa bude snažiť získať to zelené tričko. Dnešnú pomoc týmu Cannondale Petrovi môžeme označiť za jednu vôbec z najlepších, možno minimálne v tejto sezóne. Si počínali mimoriadne skvele a ten kopec zvládli vynikajúco aj ten následný zjazd. No a Peter takto môže ísť prevziať aj cenu pre víťaza dnešnej etapy. Mit dabei auch Philipp Grömo, Marketingleiter und Projektverantwortlicher von Grüher AOP. Mit dabei auch Emily Gremo und Céline Schneider. Ja, das habt ihr euch hier in Bad Ragaz verdient. Einer der weltbesten Sprinter hat zugeschlagen. Wir gratulieren Peter Sagan. Takže videli sme ďalšie vynikajúce víťazstvo Peťové a dúfajme, že tak ako dneska tá podpora týmu klapla, tak bude vychádzať aj na Tour de France, lebo tam ju bude naozaj potrebovať v mnohých etapách. Áno, vidíme tu fanúšikov fanklubu z Trnavy, takže to povedomie o Slovensku a o cyklistike dneska je v rámci nielen Európy, ale aj videli sme na okolo Kalifornie veľmi veľké a to, čo Peťo Sagan robí pre propagáciu, prezentáciu Slovenska, je na veľmi, veľmi vysokej úrovni. A vidíme obliekanie ďalších sprinterského dresu. Áno, Peter si teraz prevziať dres pre lídra bodovacej súťaže, keďže pravdepodobne Robert Vrečer, ktorý je víťazom vrchárskej klasifikácie, tak zrejme ešte neprišiel do cieľa, respektíve ešte nestihol tu tie podojazdové procedúry. Takže ďalšia kytica smerom k divákom pre Petra. Vidíme, že fanúšikovia Petrovi ďakujú. Pre Petra je to 51. víťazstvo v kariére, ak teda rátame aj tie víťazstva ešte predtým, než sa dostal do Liquigasu, dnes už Cannondale. Záznam ešte raz záverečného špurtu. Karol Lipovský z toho fanklubu Petra Sagana povedal, že takú podporu, ako tu má Peter, nemôže
ju mať, alebo nemôže z ňou rázať ani Fabian Cancellara.